Poď za mnou. Ideme do obchodu. Poď za mnou. Jedeš. Sadni si tu. Tu. Ja tu loknem dom. Dobre, ideme. Dobre. Sigma! Dobre. Čo tam... Dobré ráno. Prečo sme takýto tu mali? Teraz nechápem. Doktor povedal, že my budeme mali nás do konca roka. Dobre, tak ideme. Môžeme ísť. Tu. Za mnou. Neviem, či ešte možno akože Lamborghini, akože do toho. Ja neviem, asi... Dajte do komentár, či deti môžu Lamborghini dávať, alebo nie. Riadiť, alebo nie. Ďalej ideme po videu. Ideme s videom. Poď za mnou. Tu. Ja ani nevidím na tú cestu. Nevidím na tú cestu. Aj! Nevidím na tú cestu konečne. Nabúram. Kde idem teraz? Au! To asi bola veľmi pálka. Teraz asi driftujeme, ne? Teraz si driftujem, ne? Keď sa... tak. Au! Ideme stále. Dobre, ideme tam. Normálne. Stoj pomaly. Dobre, tá ulica. To je náš barák. Dobre. Ideme. Už sme doma. Po tých minútach. Dobre, ideme. Haló. Výstup. Konečne doma. Som išiel do takého supermarketu a mám 90 € iba. Za to kúpim asi iba tak akože prášok do úst. Nič iné. Kde si? Kde si? Haló? Kde si? Z tvojej izbe asi ne. Tu vieme. No, tu není. Neviem, že ja tu nevidím asi. V mojej. Tu mám gaming setup, ktorý na ním hrajem. Teraz hrajem dačo. Hrajem Minecraftu, som si mám rozjatý. No a... Ty ješ banán? Ideme do toho supermarketu, či čo? Mám 1000 € na bankomáte. Dobre, môžeme ísť. Môžeme ísť. Mám zamknutý barák. Môžeme ísť. To tam len... neviem, či policajti s tým nebudú spokojní. Ja teraz nič nevidím. Rád by som išiel stíhačkou ako týmto. Kde ideme? Teraz asi nesme ani do supermarketu, ne? Grocery store.
Jasné. Dobre, že mám 1000 eur na kráľa karte. Poď, výstup. Teraz musíme ísť po chodníku, jak nubáci. Poď. Tam taký... Tu sa teraz musíme pozrieť. Nejde auto, jak šelený, nejde. Musíme ísť. Pôjdeme. Pekáreň. Dobrý deň. To ani nevojde do tohoto. Říká, neviem. To mi dá, že čo chceš? Banán? Banán zoberiem. Áno, chcem banán. Dobre. Prepáč. To je ťažké. Máme tam banán, jablko, zoberieme Cheetos, Blue Cheetos, maso. Maso sme zabudli. Maso. Chlieb. Chcem na raňajky. Tu zoberieme toto, energy drink a pre oca Coca-Colu, to kým príde z tej roboty. Taký, tu je pekáreň, tu je tu je pekáreň, tu je muffin. Bro. Kámo, výstup! Výstup! Výstup tam do košíka. Dobre. Dobre. Píp, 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 píp. Dobre. To bude 4 euro. Dobre, 4 euro. Ty je šendvič. Dobre. Môžeme ísť. Tak rýchlo večer. To je divno. Poď. Poďme stamať. Pozri si, či nejde taký tu blázon. Dobre, mám nikto nestýlil auto. Môžeme ísť. Dám to do kufra. Môžeme ísť. Si v aute? Áno. Idem jak šelný. Ideme. To bol fun, asi. Dobre. Dobre, môžeš vystúpiť. Otvoriť dvere. Môžeš ísť. Dobre. No, ja to dám do frizéru všetko. Tu dám do ľaničky. Všetko dáme. OK. Tu dám do ľaničky. Máme všetko v ľaničke. Môžeme ísť. Čo budeme teraz robiť? To je ten bazén. Druhý bazén, to budeme mať dáku aj tu. Tu som našiel takéto tu veľké veci. Vidíte? Ja potom ešte potrebujem toto. Dobre, ideme tu.
ideme spať, ne? Ideme spať, hasni. Ni. Už aj prešlo 6 hodín. Teda akože ani neviem zamknúť, no díky. Musím otvoriť. Tak. Tak. Ideme ísť spať. Ešte tu zhasnem. Tak. Vonkajšie svetla. Ešte tu zavrieme. Ešte tu toto zasneme. Nie, a tam taký pec. Mám tu hrialo aspoň, nie. Dobre. Môžeme ísť, nie? To je tvoje, dobre. Idem preč. Chod spať. Ja idem ešte si pokompovať a ideme. Ešte budem urobiť stream. Tak ahojte guys. Dneska budeme tu na channeli hrať Brookhaven. Koniec stream. Dobre. Ideme spať. Ja ani neviem spať, ale tak mi je. Tak mi je. No toto všetko dneska bolo pre video. Dajte to ten like a odber. Dajte do komentára, čo som vám povedal. Či deti môžu toto tak